Prívalové dažde neohlasujú svoj príchod. Udrú náhle a bez varovania. Ani tie najpresnejšie predpovede nemusia stačiť. Varovanie na mobile nás nemusí prebudiť, alebo sa k nám ani len nedostane. No a práve preto majú elektronické sirény taký význam. Sú rýchle, aktivované automaticky vďaka senzorom alebo jediným stlačením tlačidla. Ich zvuk je silný, jasný a je nemožné ho ignorovať. Vďaka hlasovým správam možno odoslať presné pokyny ľuďom v ohrození. Žiadny mobilný signál, žiadna elektrina, aj tak budú fungovať. Chcete byť pripravení? Používajte elektronické sirény Pavian, pretože keď záleží na každej sekunde, musíte robiť tie správne rozhodnutia. Nečakajte, kým bude neskoro. Dodajte svojej komunite varovanie, ktoré ju skutočne prebudí. Keď prežitie môže byť závislé od zvuku, buďte tým, koho počujú.